Dobrý deň, vítam vás pri Hrady Grunty, chytáme tu už pár dní. Tu na som si nejaké produkty nachystal pod značky Tandem Bites, ktoré nám fungovali, prípadne materiály ako je Albastar, Fluorocarbon, Radical šnúrka, z ktorej som si robil nadvesce. Na začiatku výpravy sa nám hneď prvý deň podarilo chytiť celkom pekného kapra, 22 kg. Podarilo sa nám chytiť aj amura, 100 cm, a potom ďalšie ryby, ktoré mali okolo 12 až 10 kg. Potom sa však trošku ryby ustálili a prestali brať. Zmenilo sa počasie, prišli ďalší rybári, bol to celkom veľký vyvíjaný tlak na ryby a odtedy to celkom mlčí, takže aj napriek tomu, že je to súkromná voda, tak už pár dní je to dosť slabé a sme skoro bez záberov, ale za ten čas máme zatiaľ toho najväčšieho kapra vyťahnutého my, 22 kg. Čo sa týka nástra, ktoré sme teda používali, dávali sme tam napríklad od Tandem Bites na dno guličku Essential S, ktorá bola na stúženej šnúrke spolu s tým lososom Diffusion. A robilo to vlastne takého panáčika, pod háčik číslo 8 som si umiestnil válčku oči a tak to nejak asi vyzeralo. Mimo toho sme aj fluorocarbonu používali na dvesce na niektoré udice. Príchute, ktoré sme ešte skúšali, boli napríklad Xperi, typ, do ktorého som si namačal plávačky, ktoré som si potom neskôr dával na háčik, aby mi to trošku zdvihli, lebo sme tam mali bahno, takže aby nám to toľko nesmrdilo. Na tieto sladšie príchute sa podarilo vlastne ten amur. Krmenie bolo s impact peletami, ktoré mám tu na chytliku ešte nejaké. Na tie som tiež sa mi podarilo chytiť nejaký kapík.